Vykazovanie výkonov vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni v nových dodatkoch od októbra 2015. V nových dodatkoch si všimnete zvýšenie bodovej hodnoty výkonov 60, 62 a 63 na hodnoty 420, 270 a 210 bodov. Bodové hodnoty budú v mesiaci október automaticky rátané s týmto zvýšeným počtom bodov a preto nemusíte nejakým spôsobom upravovať vykazovanie výkonov za mesiac október. V nasledujúcich mesiacoch už bude súčasťou vášho softvéru zvýšená bodová hodnota týchto výkonov pre Všeobecnú zdravotnú poisťovňu a tak sa dostanú už do dávok štandardných odosielaných do zdravotnej poisťovne koncom 11. mesiaca. Okrem tohto spôsobu zvýšenia úhrad si všimnite oprávnenie poskytovateľa vykazovať individuálnu pripočítateľnú položku k určitým výkonom zdravotnej starostlivosti. Je to jednak IPP1, pripočítateľná položka k výkonom 60, 62, 63, 60R, 820, 822, 825 a to vo výške 0,24 eur. A IPP2, pripočítateľná položka k výkonom 1544A, 1240, 3286, 1288, 3306, 3335, 3337, 867, 869, 3351, 3364, teda k výkonom odbornosti, ktoré nevyužívajú vyššie uvedené výkony 60, 62 a 63, a to sú odbornosti oftalmológia, ORL, psychológia, psychiatria a logopédia. Hodnota individuálnej pripočítateľnej položky 2 je vo výške 0,4 eur. Na to, aby sme tieto pripočítateľné položky mohli vykazovať, a to maximálne jedenkrát u jedného pacienta za jeden deň, musíme ich zaviesť do evidencie pripočítateľných položiek v našom softvéri. Programu InAmbulancia od spoločnosti SoftProgress vojdeme do evidencie, zvolíme evidenciu liekov. Evidencii liekov buď kombináciou klávesníc Ctrl Insert alebo hlavou ikonkou zvolíme nový záznam a potvrdíme áno. Do kódu výkonu zadáme IPP1, do názvu výkonu zadáme individuálna vypočítateľná položka 1, do stĺpca cena zadáme 0,24 eur, do maximálnej úhrady rovnako 0,24 eur. V prípade, že pracujeme v odbornostiach, ktoré vykazujú IPP2, rovnakým spôsobom vložíme túto pripočítateľnú položku. Ľavá ikonka, nový záznam, pridať do kódu IPP2, do popisu individuálna pripočítateľná položka 2 a do ceny 0,40, takisto ako do úhrady poisťovne 0,40 eur. Týmto pádom sme vytvorili IPP1 a IPP2 v našej evidencii pripočítateľných položiek. V prípade bodovania u pacienta štandardným spôsobom pôjdeme do bodovania, zadáme napríklad výkon 60, do položky liek zadáme IPP1, potvrdíme Enter a vidíme, že nám bola pripočítaná cena 0,24 eur. V prípade, že pracujeme v odboroch, ktoré vykazujú IPP2, zadáme napríklad výkon, ktorý prináleží týmto odbornostiam, teda napríklad výkon 1544A, a k tomuto výkonu v položke liek pridáme IPP2 a potvrdíme Enter. Vidíme, že sa nám prirátalo do výkazu do poisťovne 40 centov, potvrdíme OK. Týmto spôsobom budeme vykazovať výkony, ale respektíve pripočítateľné položky k výkonom, ktoré sú definované v dodatku.